A Jozef Bereš, takže toto je silný prvý rad. Za nimi Jaroslav Kurš v druhom rade, Jozef Simička. Priatelia opäť Bohuš Drevený tlačí dopredu, ale Stanley Koritár, ktorému nie úplne 100% vyšla jazda v divízii H2. Ale Paťo Purš by mal byť v čele, ak sme to dobre videli. Bude chcieť určite vylepšiť pozíciu, zatiaľ je Stanley Koritár tretí, ale pozor, veľký súboj o prvú priečku. Bohuš Drevený, Paťo Purš. Bohuš Drevený, Paťo Purš, v takomto poradí ideme do druhého kola. Stanley Koritár v týchto chvíľach na štvrtom mieste, pred ním 813 Pavol Gazdík. A kdeže máme Jožka Béreša? Tu. Už tu ide. Už nejdeme na full počet valcov. Mastička dožíva, sledujme čelo štartového pola, kde je Bohuslav Drevený. Nepredržíte atakovaný Patrikom Puršom. Bezpečnejší prejazd, ktorým pootvoril dvere Pavlovi Gazdíkovi. Tento však nevyužil, Jaro Purš za ním. Stanley Koritár momentálne až 5. Výmeny poradia. Opäť by som rád pripomenul, že sme v kategórii sériových automobilov bez nejakých vážnejších športových úprav. Jozef Bereš bohužiaľ opúšťa finále divízie H8. Predčasne ide do depa. Škoda pre škoda. Sme radi, že tu boli Berešovci. Čo nemení na veci, že Bohuš Drevený dnes ide naozaj fantastické podujatie. Paťo Purš nemá nárok do týchto chvíľ, naozaj profesorská jazda, keď Patrik to teraz skúša vonkajškom, tadiaľ to určite nepôjde a určite nie v tejto časti trate a takmer na to Patrik doplatil. Zatiaľ naozaj veľmi profesorská jazda. Pavol Gazdík tam prišiel o 3. pozíciu, Jaro Purš by mal byť v týchto chvíľach na 3. mieste. Šupnutý Puršom prišiel na 2. a 3. mieste. Pavol Gazdík je 4. Stanley Koritár v tom 2. mieste z divízie H2 momentálne na 5. pozícii H8. No ešte jeden fokus Patrika Purša, sledujme, tak teraz ešte si skúsi vylepšiť pozíciu. Šachovnica vyvesená, kto sa stane víťazom divízie H8? Bude to Bohuš Drevený? Dotlačený, ale Bohuš Drevený víťazí. Je to tak, Bohuš Drevený, Paťo Purš, Jaro Purš. Tak, priatelia, sami ste to mali možnosť vidieť, takéto je neoficiálne poradie, až teda za touto spomínanou štvoricou Pavol Gazdík, trojicou a Stanley Koritár. Ešte tam máme nejaký problémy, ktorý na záver si spôsobil Slavo na Fiate pre istotu. Slavo dnešné podujatie naozaj pochopil ako veľkú zábavu a dokonca sa mu ešte podarí predstihnúť, tak nebude posledný. Pomaličky krivkajúcu Hondu Ivana Fabriho.